Včera preletela slovenským bulvárom správa, že vraj som Slovensku Bruseli spravil svetovú hambu, lebo som počas prejavu prezidenta Zelenského netlieskal postojačky. Nuž priznávam, my z maturita, ktorá ma fotila, ma prichytila príčine. Predstavte si tú drzosť, že naozaj som Bruseli tlieskal len tomu, čo som uznal za vhodné. A tlieskal som len takto, a nie takto. Viete, za normálnych okolností by som takejto prkotine, ktorú rozmazal slovenský bulvárny septík, nevenoval pozornosť. Ale v tomto prípade to má hĺbšiu podstatu a rád by som vám ju vysvetlil. Na Ukrajine je totiž ešte stále vojna a ja považujem za predčasné tlieskať v stoji komukolvek, kto v nej bojuje. Prečo? No jednoducho preto, že nevieme, čo sa ešte stane. Kto vie, kto spácha ešte aké zverstva a aké informácie sa ešte dostanú na povrch? Kto vie, či niektorým Neprasknú nervy a nepomstia sa po vojne napríklad genocídou na ruských civilistoch. Veď v Kieve rozdávali v rámci domobrany samopaly civilistom. Len tak bez evidencie, bez papiera. Kto dokáže garantovať, že sa v tak rozpoltenej krajine už naozaj nič zlé nestane? Kto chcete, tlieskajte postojačky už teraz. Ja mám ten názor, že tlieskať postojačky sa má na konci práce, nie na začiatku. Držíme Ukrajine palce a veľmi rád pánovi prezidentovi Zelenskému za tlieskam aj stojí. Ale až neskôr, až po vojne. To, čo predvádzajú slovensko-americké massmedia a progresívni politici, je však des. Každého, kto nepodlieha tej vojenskej davovej psychóze, a to volá po nadhľade a rozvahe, linčujú ako nejakého zradcu. A pritom rozum a rozvaha sú jediné, čo nás dokáže touto krízou spolahlivo previesť. Pretože keď sa necháme uniesť ich štvavými rečami a emóciami, tak skončíme všetci vo vojne s krvavými rukami. To nesmieme dopustiť. Musíme sa zjednocovať za mier, nie za vojnu.